Volám sa Juraj Ondruška, som otec, manžel, pedagóg, no najmä navždy vajnorák. S podporou mojej rodiny, priateľov a tímu som našiel v sebe odvahu hájiť vajnorské záujmy v tomto kritickom období. Detstvo som prežil vo Vajnoroch, založil som si tu rodinu a vysníval pre ňu spokojný život. Ku šťastiu už nepotrebujeme veľa, stačí nám istota, že Vajnory si zachovajú svoj charakter. Podľa územného generálu dopravy aj našich skúseností stojíme na najhoršej križovatke v Bratislave. Viac ako 10 rokov sa tu developer snaží postaviť supermarket, ktorý ešte viac horší dopravu. Stavba s prístupovými cestami by zabrala územnú rezervu pre vybudovanie križovatky s dostatočnou priepustnosťou. Okrem toho by pribudli ďalšie kritické miesta spôsobujúce zahusťovanie dopravy. Kritizovať vie každý, ale nie každý vie priniesť riešenia. Našou prioritou je presadiť výstavbu väčšieho kruhového objazdu, turbínovej prípade nadúrovňovej križovatky na tomto mieste. Nový obchod je možné v súlade s územným plánom postaviť o 300 metrov ďalej, v blízkosti pumpy, tak, aby bol prístupný aj pešo z ulice Rybničná. Nám skutočne záleží na tom, aby bola Rybničná dôstojnou súčasťou Vajnor. Vajnorské letisko. To chceme rozvíjať pre šport, telovýchovu a voľný čas. Je to jedinečná šanca pre Bratislavu a my urobíme všetko preto, aby sme zastavili zmenu územného plánu, ktorá sa pripravovala v tichosti za bývalého vedenia mestskej časti. Zásadným spôsobom prehodnotíme rozvoj územia. Už viac nedopustíme, aby trend urbanistického rozvoja mestskej časti určoval developer. Prioritou číslo 1 budú vždy vajnorské záujmy. Presadzujem otvorenú komunikáciu s občanmi, aj preto sme sa rozhodli vyvolať referendum mestskej časti v zásadných otázkach.